Nachádzame sa na festivale amatérskej fotografie AMFO. Je to v súčasnosti 52. ročník. Je to v podstate celoslovenská postupová súťaž. Začína sa regionálnymi kolami, potom sa ide cez krajské a skončíme vlastne tu na celoslovenskom kole. Na 52. ročníku AMFO sme boli veľmi milo prekvapení veľmi dobrým levelom prihlásených prác, ktoré sa dostali do celoslovenského kola. Dokonca keď sme skladali celú tú výstavu, som si uvedomila, že je absolútne kvalita fotografií vyrovnaná. Pointou AMFA je v podstate propagovať amatérskú fotografiu, dať priestor fotografom a zároveň ich tak ako popchnúť možno nejakým novým smerom, sprostredkovať im nejaký workshop, prednášku alebo nejaké ďalšie vzdelávanie, niečo, kde sa môžu navzájom inšpirovať. Je dobré, že v niektorých prácach už dokážeme identifikovať ako keby silného autora aj napriek tomu, že úplne nevieme, kto to je. Vyvíjajú sa tu ako keby tie súťaži mená, ktoré už začínajú byť ako keby určitými stálicami počas AMFO dní. Sú tu súčasťou napríklad aj workshopy, veľmi zaujímavý víkend plný tvorby hlavne, prednášok, čaká ich fotokvíz napríklad, alebo aj ďalší sprievodný program. Účasťou na workshopoch alebo na tvorivých dielňach môžete zažiť veľa srandy, veľa tvorivej energie a určite ďalšej síly na možno aj prihlásenie sa do súťaže alebo na začatie vytvárania krásnych vecí. Na AMFE je super to, že stretávame tu autorov každoročne a vidíme postupný vývoj v ich tvorbe, ale zároveň chceme dať priestor aj novým autorom, mladým ľuďom alebo ľuďom, ktorí ešte doteraz sa nejak neprezentovali fotografiou a chceli by to skúsiť. Tak myslím, že AMFO je výborný priestor na to, aby skúsili niečo poslať a v podstate dostali spätnú väzbu alebo dostali priestor. Keď fotím niečo pre seba, tak pozerám sa na to a je to iné, keď už vnímam nejakého iného človeka, ktorý sa na to pozerá vedľa mňa a vnímam, že tá fotografia môže mať nejaký dopad, tak pre tých autorov to môže znamenať veľa. AMFO dáva priestor autorom zažiť svoje vlastné fotografie z inej perspektívy, dostať na ne spätnú väzbu a inšpirovať sa do ďalšej tvorby.